mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahí bratia, drahé sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi dovoľte, aby som vás dnes privítal na dnešnej bohoslužbe ekumenického svetového dňa modlitieb, kedy sa k spoločným modlitbám za Palestínu, ale aj za seba, za nás, za našu krajinu, za všetky národy sveta chceme spojiť v Božom mene. Vchádzame do ticha tohto chrámu, vchádzame za dažďových kvapiek a mne prichádzajú na mysel slova 72. žalmu, ktorými chcem túto dnešnú bohoslužbu začať. Bože, daj svoje právo kráľovi a svoju spravodlivosť kráľovmu synovi, aby súdil tvoj ľud v spravodlivosti a tvojich ubiedených podľa práva. Nech vrchy prinášajú ľudu pokoj a pahorky spravodlivosť. Nech biedným z ľudu dopomáha k právu, nech pomáha chudobným a zdrví upláčateľa. Nech sa ťa bojí, dokiaľ slnko svieti a dokiaľ mesiac trvá z pokolenia na pokolenie. Nech je ako dážď, ktorý padá na pokosenú lúku, sťavejak, čo zem zavlažuje. Chcem vás všetkých, milí bratia, milé sestry, privítať, zvlášť našich hostí z Rímskokatolíckej cirkvi, spolu s bratom farárom Jožkom Mikulom. Chcem privítať všetkých vás, domácich viery, a už aj v úvode takto poďakovať za to, že ste si našli čas a aj napriek nepriazni počasia prišli ste sem do chrámu. A tiež chcem poďakovať aj ženám, ktoré budú dnešnou bohoslužbou sprevádzať. Aby sme však aj niečo vedeli o krajine alebo území zvanom Palestína, dovolil som si pre vás pripraviť krátku prezentáciu. Môžete sa pokojne posadiť a vypočuť si niekoľko úvodných informácií o tomto území. Kto z vás nepočul o tomto kúsku zeme na Blízkom východe, ktorý je vyše 3000 rokov dôležitý pre tri monoteistické náboženstvá: judaizmus, kresťanstvo a islám? Región počas svojej histórie zažil invázie rôznych mocností vrátane Asýrčanov, Babylončanov, Peržanov, Grékov a Rimanov. Ježiš sa narodil v období rímskej nadvlády a bol ukrižovaný v dôsledku nesvätého spojenia politickej a náboženskej moci. V roku 70 nášho letopočtu Rimania zničili druhý židovský chrám. V 7. storočí Palestínu dobili moslimskí vládcovia, po nich prišli križiaci, Egypťania a Mongoli. V 16. storočí vtrhli do regiónu Osmania, ktorí tu vládli až do konca prvej svetovej vojny. Po jej skončení v roku 1918 bola Osmanská ríša porazená a Blízky východ si rozdelili Briti a Francúzi. V rokoch 1923 až 1948 bola Palestína a Jordánsko pod britským mandátom. Podpora vytvorenia vlasti pre Židov v Palestíne sa zvýšila po skončení druhej svetovej vojny, najmä v dôsledku holokaustu. Organizácia Spojených národov prijala v roku 1947 plán rozdelenia s požiadavkou na vytvorenie dvoch nezávislých štátov, Palestíny a Izraela. Dodnes neexistuje žiadny suverénny palestínsky štát. Dňa 15. mája 1948 vznikol štát Izrael. Svoje domovy muselo opustiť najmenej 750 000 Palestínčanov. Sionistické sily prevzali kontrolu nad 78% historickej Palestíny, zničili 530 dedín a miest a zabili približne 15 000 Palestínčanov v sérii masových útokov. Napätie medzi Izraelom a jeho susedmi sa stupňovalo a v júni 1967 začal Izrael preventívny útok. Dopad tejto 6-dňovej vojny bol dramatický a jej následky pociťujeme dodnes. V roku 1988 Palestína
vyhlásila nezávislosť na území, ktoré Izrael okupoval od roku 1967. V záujme mieru Palestínčania súhlasili, že budú žiť len na 22% svojho pôvodného územia. K 31. júlu 2019 uznalo Palestínu ako štát 138 zo 193 členských štátov Organizácie spojených národov a palestínska vlajka teraz vlaje aj pred sídlom OSN. Keď hovoríme o historickej Palestíne, máme na mysli časti, ktoré sa stali známymi ako západný breh Jordánu, Gaza a Izrael. Historická Palestína zahrňa Betlehem, kde sa narodil Ježiš, Nazaret, kde Ježiš strávil svoje detstvo, rieku Jordán, kde bol Ježiš pokrstený, a Jeruzalém, kde bol Ježiš ukrižovaný a vstal z mŕtvych. Na západ od historickej Palestíny leží oblasť Stredozemného mora, kam sa Pavol a apoštoli vydávali na misijné cesty, aby šírili evanjelium Ježišovi Kristovi. Palestína, Gaza a západný breh Jordánu. Pásmo Gazy sa nachádza na východnom pobreží Stredozemného mora. Od roku 2006 je obliehaná a úplne izolovaná štátom Izrael. Celková rozloha pásma Gazy je len 365 km štvorcových a žijú v ňom viac ako 2 milióny obyvateľov. To z Gazy robí tretiu najhustejšie obývanú oblasť na svete. Viac ako 47% obyvateľov Gazy tvoria deti, preto je riešenie krízy v Gaze mimoriadne naliehavé. Izrael od roku 2008 uskutočnil 4 vojenské útoky proti Gaze. Počas týchto útokov bolo zabitých približne 4000 Palestínčanov a 100 Izraelčanov. Západný breh Jordánu. V roku 1967, keď Izrael obsadil palestínske územia, západné mocnosti nazvali tento región západným brehom, pretože sa nachádzal na západnom brehu rieky Jordán. Jedným z každodenných problémov, ktorým Palestínčania čelia, je obmedzenie pohybu na vlastnej pôde. Keď chcú Palestínčania cestovať medzi jednotlivými oblastiami západného brehu, musia prechádzať cez kontrolné stanovištia. Tie im neuveriteľne sťažujú život, keď sa potrebujú dostať do školy, do práce, k lekárovi alebo navštíviť rodinu. Dlhé rady a premárnené hodiny na kontrolovaných stanovištiach sú ochromujúce a spôsobujú, že mnohí Palestínčania strácajú nádej a uvažujú o emigrácii z krajiny. Odhaduje sa, že v Palestíne a Izraeli dnes žije viac ako 5 miliónov Palestínčanov. Iba 2% z nich sú kresťania. Celkový počet Palestínčanov na svete dosahuje viac ako 12 miliónov, žijú ďaleko od svojej domoviny v krajinách ako sú Spojené štáty, Kanada, Brazília, Čile a Honduras. V krajine, z ktorej sa rozšírilo kresťanstvo, možno nájsť všetky formy pravoslávnej, katolíckej a protestantskej cirkvi. Kresťania v Palestíne sa snažia rozvíjať ekumenickú spoluprácu. Už 2000 rokov nepretržite nesú posolstvo Ježišovho vzkriesenia. Čerpajú odvahu z hlboko zakorenenej viery, snažia sa žiť podľa posolstva Ježiša Krista, ktorý hlásal rovnosť, spravodlivosť a odpustenie pre všetkých. Palestínčania obrábajú zem, sejú sadia a zbierajú úrodu v krajine mlieka a meda. Obrábajú veľké aj malé pozemky, vrátane záhrad a sadov. Bylinky, korenie, ovocie a zelenina pomáhajú živiť rodiny a ich priateľov. Počas izraelskej okupácie bol mnohým farmárom odopretý prístup na polia a olivovníky boli vykučované. Olivovník symbolizuje hlboké korene, dlhovekosť a udržateľný život. Preto olivovník používame ako symbol počas celej našej bohoslužby. Ďalšou palestínskou rastlinou je kaktus, ktorý pôvodne pochádza z Latinskej Ameriky, ale stal sa neoddeliteľným prvkom Palestíny. Je nazývaný pichľavá hruška, prináša chutné plody. V niektorých
grapefruity a pomalu. Palestínčanky sú vytrvalé, silné a odvážne. Aktívne obrábajú pôdu, keď ich manželov zabijú alebo sú vo väzení, palestínske ženy sa stávajú živiteľkami rodín, chránia svoje deti a domovy, prispievajú k rozvoju spoločnosti a spoločne vytvárajú otvorené progresívne spoločenstvo. V poslednom čase niektoré protestantské cirkvi dosiahli pokrok v rodových otázkach, napríklad vysvetenie Sely Azarovej ako prvej palestínskej pastorky v Palestíne. Napriek všetkému utrpeniu a nespravodlivosti v Svätej Zemi si Palestínčania zachovali vytrvalosť prostredníctvom zväčša nenásilného odporu. Medzi palestínskymi kresťanmi, moslimami a niektorými židmi, ktorí veria v rovnaké práva a ktorí sa zasadzujú za spravodlivosť a pracujú na nej, existuje úprimná snaha o zmenu. Táto spolupráca zahŕňa svedectvo zakotvené v tradíciách viery, ale aj hlbšiu spolupatričnosť s krajinou a kultúrou. Vyzývame vás, sestry a bratia, v každej časti sveta, aby ste sa s nami znášali v láske. Vyzývame vás, aby ste sa s nami spojili v modlitbách za spravodlivé a mierové riešenie, ktoré by ukončilo ľudské utrpenie. Vyzývame vás, aby ste prejavili solidaritu a bojovali spolu s nami za dosiahnutie bezpečnosti a mieru pre všetkých ľudí na celom svete.
Palestínskeho výboru Svetového dňa modlitieb pripravili materiály na tému Choďte, pozorujte a konajte. Palestína je kolískou kresťanstva, preto palestínske ženy boli opätovne vyzvané, aby napísali program pre rok 2024. Posledné 4 roky skupina ekumenických palestínskych kresťaniek spoločne pracovala, modlila sa a uvažovala o téme Prosím vás, znášajte sa navzájom v láske. Inšpirovanou veršami z listu Efezanom 4. kapitole 1. až 7. verši. Dnes pozývame ľudí na celom svete, aby sa pridali k nám so svojimi modlitbami a činmi. V materiáloch, ktoré pripravili palestínske ženy, sú aj námety, ako by mal vyzerať oltár, aby sme si pripomenuli Palestínu čo najlepšie. Prečo máme olivovníky na oltári? Sú znakom večného a bohatého života, pretože môžu tisíce rokov žiť. Prečo kaktusy? Pretože sú symbolom odolnosti, obživy a prežitia aj za najťažších okolností. Palestínsky ľud je hlboko zakorenený vo svojej krajine a to počiarkujú zlaté korene stromu. Prečo kvety divého maku nielen na oltári, ale aj pri našom srdci? Kvety maku sú bohaté a zmysluplné, pretože sú spomienkou na milovaných, ktorí dali svoj život za svoju krajinu. Prečo citrusové plody sú na oltári? Pretože sa v Palestíne hodne pestovali a pestujú. Prečo je kľúč na oltári? Pretože kľúče sú symbolom nádeje na návrat späť do Palestíny. Prečo biela farba? Pretože symbolizuje ľudovú kreativitu a bohaté dedičstvo Palestíny. Stretávame sa tu v mene trojjediného Boha, Stvoriteľa, Syna a Svätého Ducha. Amen. Boh buď s vami. Pomodlíme sa. Modlíme sa, trojjediný Bože, sprevádzaj nás po našej ceste krajinou, kde si žil a vyučoval. Otvor nám oči, aby sme videli utrpenie obyvateľov tejto krajiny. Daj nám silu a odvahu konať a modliť sa so všetkými ľuďmi na svete, ktorí trpia. Amen. Hospodin preukázal si milosť svojej krajine.
Zmenil si údel Jákoba. Odpustil si vinu svojho ľudu a prikryl si všetky jeho hriechy. Odvrátil si všetku svoju prchkosť a zmiernil svoj prudký hnev. Obnov nás, Bože našej spásy, odlož svoju nevôľu voči nám. Chceš sa na nás večne hnevať? Chceš svoj hnev z pokolenia na pokolenie prenášať? Či nás znova neoživíš, aby sa tvoj ľud mohol z teba radovať? Ukáž nám, Hospodin, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Chcem počuť, čo hovorí Boh, Hospodin. Hovorí o pokoji pre svoj ľud a pre svojich zbožných, len aby sa nevrátili zase k bláznostu. Jeho spása je naozaj blízka tým, čo sa ho boja. Nech jeho sláva prebýva v našej krajine. Milosrdenstvo a vernosť sa stretnú, spravodlivosť a pokoj sa poboskajú. Vernosť vytučí zo zeme, spravodlivosť bude hladieť z neba. Hospodin dáva žehnanie a naša zem vydá svoju úrodu. Predchádzať ho bude spravodlivosť a zaniká stopy na jeho ceste. Čítanie z Evanjelia. V 15. kapitole Jánovho Evanjelia Ježiš v hodinách pred svojím ukrižovaním hovorí svojim milovaným učeníkom: To je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som vás miloval ja. Nikto nemá väčšej lásky ako ten, čo svoj život kladie za svojich priateľov. Prikazujem vám, aby ste sa navzájom milovali.
budeme počuť príbehy 3 palestínskych kresťanských žien. Každý príbeh prináša mocné svedectvo o Ježišovom príkaze, aby sme sa navzájom znášali v láske. Vypočujme si Eleonorin príbeh. Volám sa Eleonor. Moja koža je zdrástavená ako kmeň olivy. Podobne ako stromy som zažila mnohé vojny a veľa násilia. Som palestínska kresťanka, členka gréckej ortodoxnej cirkvi v Svätej Zemi. Pochádzam zo starej jeruzalemskej rodiny. Na začiatku 19. storočia môj prastarý otec založil pravoslavný chrám svätého Juraja, vďaka čomu mali kresťania žijúci za mestskými múrmi svoj svätostán. Tento chrám existoval až do roku 1948, do katastrofy, ktorú nazývame Nakba, keď 750 000 Palestínčanov muselo utiecť zo svojich domovov, rozptýlili sa a stali sa z nich utečenci, vrátane mojej rodiny. Rodičia utiekli pred ťažkým ostreľovaním a bombardovaním, aby si zachránili život. Útočisko našli v dome bratranca mojej matky. Dúfali však, že čoskoro sa vrátila do vlastného domova a do chrámu svätého Juraja. Nikdy sa však toho nedočkali. Z rodičovského domu a chrámu svätého Juraja sa stal konfederačný dom Izraelské kultúrne centrum. Predtým, ako rodičia utiekli, sa ich židovskí susedia ponúkli, že uschovajú cenné predmety z chrámu, vrátane ikón a vzácnych kalichov. Slúbili, že budú opatrovať ich veci a majetok, kým sa nevrátia. V čase nášho dospievania rodičia s láskou spomínali na svojich susedov a čakali na veľký deň svojho návratu. Predstavovali si, ako si prídu vyzdvihnúť posledné predmety a poďakujú sa susedom za dodržanie sľubu. Žiaľ, rodičia sa nedožili naplnenia svojho sna. A predsa mi utkvelo v pamäti, že napriek zármutku, bolesti, utrpeniu boli týmto židovským susedom vždy vďační a vyjadrovali sa o nich veľmi pekne. Rodičia ma naučili, ako sa znášať s ľuďmi v láske a nezabúdať na vďačnosť za tých, ktorí činia dobro. Ako palestínska kresťanská žijúca v Jeruzaleme som sa rozhodla zasvetiť svoj život svojim blížnym, tým, čo žili okolo mňa, i tým vzdialeným vo svete. Z príkladu svojich rodičov som sa naučila, aké je dôležité zostať spolu s ostatnými aj vtedy, keď je život tvrdý a ťažký. Začala som pomáhať v komunite, keď som chodila do 6. triedy. Moja arabská učiteľka ma poverovala vybavovaním rôznych úloh súvisiacich s jej humanitárnou činnosťou. Bola milá a láskavá. Vďaka nej som sa postupne naučila vážiť si úsilie vedúce k zlepšeniu života druhých ľudí. Neskôr som sama navrhovala a realizovala programy humanitárnej pomoci a rozvoja, ako aj sociálne a komunitné projekty. Tieto programy a projekty slúžili všetkým ľuďom, bez ohľadu na náboženstvo, etnický pôvod, pohlavie, postavenie či iné potreby. Mala som tú česť pomáhať stovkám žien v Jeruzaleme, v pásme Gazy a na západnom pobreží, aby dokázali uživiť svoje rodiny. Mnohé z týchto projektov sa rozšírili aj do iných oblastí a pozitívne ovplyvnili mnohé životy. Život nebol vždy ľahký.
stretávala som sa s neúspechmi, s prekážkami, dokonca aj s hrozbami. Napriek tomu pevne verím, že naša komunita môže byť silná, keď v nej vládne skutočná láska, porozumenie, láskavosť, pokora a trpezlivosť. Už od detstva som vedela, že život je krehký, že nik nám nezaručí mier. Mohla som opustiť svoju vlast, no rozhodla som sa zostať a žiť v súlade s Ježišovým prikázaním, milovať druhých tak, ako Boh miloval mňa. Znášajte sa navzájom v láske. Usilujte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Jedno je telo a jeden duch, ako ste boli povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Jeden je Pán, jedna viera, jeden krst. Jeden Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, skrze všetkých a vo všetkých. Každému z nás však bola daná milosť podľa miery Kristov dar.
aby žili život hodný povolania, ktoré dostali. Aj keď toto povolanie vôbec nie je ľahké, vyžaduje si trpezlivosť, sebazaprenie a lásku. Pavol pripomína Efezanom, že majú byť zjednotení v jednom duchu nádejou, ktorú zdieľajú v Kristovi. A tak aj my, kresťania, rozptýlení po celom svete, môžeme v tomto biblickom texte nachádzať jednotu a spoločnú nádej. Palestínčania, žijúci na okupovanom území, vedia, aké ťažké je znášať sa navzájom v láske a nepodliehať pokusom o rozdelenie. Keď niektorí Palestínčania dostanú určité privilégia, ktoré sú iným Palestínčanom odopreté, zákonite to rozdelí komunitu. Keď majú niektorí Palestínčania väčšiu slobodu pohybu ako iní, aj to rozdeľuje komunitu. Keď sa s niektorými palestínskymi náboženskými vodcami zaobchádza lepšie ako s inými, rozdeľuje to komunitu. Znášať sa navzájom v láske je veľkou výzvou. Palestínčania možno viac ako ktorýkoľvek iný národ zápasia s otázkami, čo znamená milovať jeden druhého. Musíme sa aj my znášať s tými, ktorí robia zle nám a iným. Keď sú deti v Hebrone zatknuté len za to, že išli do školy, musíme sa znášať v láske. Keď sú mladí ľudia v Jeruzaleme bití za to, že hovorili po arabsky, musíme znášať utláčateľa v láske. Keď ľudia nesmú prejsť cez vojenské kontrolné stanovištia, aby navštívili rodinu alebo išli do práce, musíme sa navzájom znášať v láske. Je ťažké počuť Pavlové slova a znášať sa navzájom v láske tvárou v tvár nespravodlivosti. A práve ženy, palestínske ženy, toho znášajú veľmi veľa. Náročnú prácu, rodinu a komunitu, ale aj ťarchu nerovnosti, ktorú na ženy kladú patriarchálne spoločnosti. Rodovo podmienené násilie a diskriminácia vytvárajú nespravodlivú záťaž a bremeno pre ženy na celom svete. Dnes sa niektoré cirkvi po celom svete vrátane Palestíny snažia aj o rodovú spravodlivosť. Tieto cirkvi veria, že ženy a muži sú stvorení rovnako na Boží obraz. A že v Kristovi, ako o tom hovorí apoštol Pavol v liste Galackým, už nie je muž ani žena. Vychádzať so ženami v láske znamená zaobchádzať s nimi ako s ľudskými bytostiami, hodnými dôstojnosti a spravodlivosti. Milí priatelia, bratia a sestry, na svete je a deje sa plno nespravodlivosti a nepravosti. A nie je to náhodou, že biblické texty ako znášajte sa vo spolu v láske, alebo ten biblický text, pri ktorom sme sa stretli v januári na tiež ekumenickej bohoslužbe pri príležitosti týždňa modlitieb za jednotu kresťanov, ktorý hovorí o láske k Bohu a láske k bližnému, je to až také podozrivé volanie k láske. A keď sme sa v januári pri spomínanej bohoslužbe modlili v kostole svätej Alžbety v Kremnici, ak si spomínate, tak sme sa modlili za kresťanov v západoafrickej krajine Burkina Faso. Len v túto nedeľu sa na severe tejto krajiny odohral
východ od našej krajiny, na Ukrajine, o ktorej čelný predstaviteľ našej krajiny povie, že tam žiadna vojna nie je. Práve včera ruské zlo zabilo 39-ročného pastora letničnej kresťanskej cirkvi. Keď Rusi zhodili bombu na kostol a obytné budovy v inak pokojnej oblasti Charkova. Mohli by sme pokračovať ďalej, priatelia, ale toto sú skutočné problémy tohto sveta. Národov, krajín, ľudí, ktorí chcú v slobode, v láske a v pokoji žiť svoj život. Boj o právo, zápas o spravodlivosť medzi ľuďmi a národmi navzájom. A vôbec nemusíme ísť ani ďaleko za hranice našej krajiny, lebo zápas o právo a spravodlivosť je aktuálne aj našou témou. Zápas o prijatie duševne chorých, inak orientovaných, inak zmýšľajúcich, inak veriacich. Aj toto sú ďalšie podnety k našim každodenným modlitbám. Týmto dňom náš modlitebný zápas nemôže zároveň začať a skončiť, ale musí pokračovať. Modlíme sa za bratov a sestry v Palestíne a Izraeli počas celého roka. Modlíme sa za všetky ostatné krajiny, aj za našu. Prosme za spravodlivosť, dôstojný život v trvalom miere, bez násilia, ubližovania a pomsty. Žijme so všetkou pokorou, miernosťou, trpezlivosťou a znášajme sa navzájom v láske. Tak ako je to hodné povolania, ktorým sme boli povolaní, ako nás k tomu dnes vyzýva apoštol Pavol. Verme v Božie zasľúbenie, že On zmení náš údel, keď budeme k Nemu volať, hľadať ho celým srdcom a modliť sa. Dá nám budúcnosť a nádej podľa zámerov, ktoré má s nami. Podľa zámerov, ktoré sú zámerami pokoja a nie nešťastia. Dobra a nie zlého. Sú to zámery smerujúce k blahu. Amen. Modlíme sa. Bože jednoty, znášaš s nami všetky naše problémy. Znášaš s nami ľuďmi všetky problémy, skutočné problémy tohto sveta. Pomôž nám všetkým znášať sa navzájom v láske. Oslobod nás od hriechu ľudského konfliktu a nejednoty. Uzdrav svoju cirkev všade tam, kde sme rozdelení, aby sme mohli prinášať do sveta evanjelium o Tvojej milosti a láske. V Ježišovom mene. Amen. Vypočujme si teraz Línin príbeh. Dňa 11. mája 2022 som prišla o svoju tetu Šilín, slávnu novinárku, ktorú zabili v Žaníne. Pre mňa bola teta Šilín ako konár olivy, odolávajúci silným vetrom,
ktoré sa usilovali vymazať pravdu o palestínskych skúsenostiach. Keď teta Širin zomrela, Palestína stratila ikonu, legendu a slávnu reportérku Al Jazeera. A predsa Širin bola všetkým tým a ešte niečím viac. Bola aj mojou tetou, krstnou mamou a najlepšou priateľkou. Širin bola mojím vzorom, odkedy si pamätám. Inšpirovali sa ňou mnohé mladé palestínske ženy. Keď som vyrastala, mojím cieľom bolo stať sa rovnako úspešnou, profesionálnou a empatickou ako ona. Navždy si budem pamätať chvíle, ktoré sme spolu strávili v rozhovoroch o umení, politike a živote, pri pozeraní televíznych show, na dovolenkách a pri rodinných stretnutiach. Teta Širin zasvetila 25 rokov svojho života rozprávaniu príbehov o palestínskych skúsenostiach a tomu, aby bola hlasom pravdy. Prostredníctvom televíznej obrazovky vstúpila do každého domu v Palestíne a v arabskom svete. Deň jej pohrebu bol dôkazom toho, že vstúpila aj do srdc Palestínčanov. Prejavy solidarity, ktorého sme boli svedkami na jej pohrebe, sa navždy zapísali do mojej pamäti a do kolektívnej pamäti Palestíny. Vždy budeme vďační silným a odvážnym Palestínčanom, ktorí sa nebáli hrozieb izraelských vojenských síl a niesli šíreninu truhlu na svojich pleciach. Mnohí ľudia nevedeli, že moja teta bola kresťanka. Viera ju viedla k tomu, aby sa so všetkými znášala v láske, napriek rozdielom v tradíciách viery. Stála na strane všetkých, ktorým sa ubližovalo. Bojovala za to, aby moslimovia aj kresťania mali prístup k svätým miestam v Jeruzaleme. V hovorení pravdy videla spôsob, ako sa znášať v láske s okupantmi. Vnímala ho ako formu láskavého odporu, pretože pravda vyzýva utláčateľov, aby sa vrátili k svojej ľudskosti. Hoci Širin túto olivovú radovesť odsekli príliš skoro, jej odkaz bude žiť ďalej. Jej pamiatka teraz živí zem, z ktorej budeme čerpať silu, aby sme mohli naďalej hovoriť pravdu a žiadať spravodlivosť. Yeah.
Svätým Duchom sa bude modliť žena na každom mieste za celý svet a za ľudí v núdzi. Modlíme sa. Spravodlivý Boh, požehnaj nás a urob nás svedkami pokoja a spravodlivosti. Otvor nám oči, aby sme videli veci tak, ako Ty. Chráň nás pred všetkými formami násilia, ubližovania a pomsty. Modlíme sa najmä za ženy, ktorým je odopierané vzdelanie a iné základné práva. Modlíme sa za ženy, ktoré sú zneužívané a trpia násilím. Modlíme sa, aby naše cirkvi a naše vlády vytvárali pre ženy bezpečné miesta. Pomôž nám pozdvihnúť hlas a využiť naše dary a talenty na pomoc druhým. Veď nás k životu hodnému nášho povolania. Vypočuj našu modlitbu. Bože utečencov, Ty, ktorý si ako dieťa musel utekať pred masakrom v Betleheme, Ty poznáš utrpenie utečencov a presídlencov. Zostaň s nami a pomáhaj nám v týchto temných a zložitých časoch. Veď a ochraňuj utečencov a vysídlené osoby. Priveď ich na bezpečné miesto. Otvor srdcia tých, ktorí prijímajú utečencov a usmerňuj konanie politických predstaviteľov, aby naplnili všetky ich potreby. Veď nás k životu hodnému nášho povolania. Vypočuj našu modlitbu. Bože, Ty si naša skala, Ty si nás naučil, aby sme sa na Tebe stávali svoj život. Modlíme sa za tých, ktorí sú bez domova. Modlíme sa najmä za palestínske rodiny, ktorých domy izraelské úrady zbúrali, alebo im hrozí zbúranie. Zabezpeč týmto rodinám spravodlivosť a ukonči toto nespravodlivé konanie. Veď nás k životu hodnému nášho povolania. Vypočuj našu modlitbu. Bože pokoja, modlíme sa za ukončenie konfliktu a za spravodlivé riešenie vzťahov v našej krajine. Modlíme sa aj za Jeruzalém, ktorý je svätým mestom pre 3 náboženstvá: kresťanstvo, judaizmus a islám. Modlíme sa za rovnosť, náboženskú slobodu, slobodu pohybu a slobodu prejavu. Nauč nás ako kresťanov nasledovať Ježišov príklad a prejavovať lásku všetkým obyvateľom krajiny. Veď nás k životu hodnému nášho povolania. Vypočuj našu modlitbu. Duch oživovateľ, ktorý uzdravuješ a zachovávaš nás pri živote, modlíme sa za všetkých chorých, umierajúcich a smútiacich. Modlíme sa za vedcov a lekárov, ktorí vyvíjajú vakcíny a lieky proti vírusu COVID-19 a iným ťažkým chorobám. Posilni nás, keď sa cítime stratení a vyčerpaní. Obžijú naše suché konáre, aby znova prinášali dobré ovocie. Daj nám nový život a nádej na vzkriesenie. Veď nás k životu hodnému nášho povolania. Vypočuj našu modlitbu. Bože milosrdenstvo, neuvážne ničíme Tvoje nádherné stvorenie. Poškodzujeme životné prostredie, flóru a faunu, ubližujeme živočíchom, čo žijú vo vzduchu, na súši i vo vode. Naše bezohľadné správanie spôsobilo klimatickú krízu. Pomôž nám vážiť si tieto Tvoje dary, Tvoje stvorenie a milovať ho. Pomôž nám
k životu hodnému nášho povolania. Vypočuj našu modlitbu. Bože jednoty, Tvoj syn Ježiš sa modlil, aby jeho učeníci a nasledovníci boli jedno, ako Ty si jeden. Nauč nás, svojich služobníkov, správať sa k druhým spravodlivo, čestne a s láskou, aj keď niekedy hovoríme, žijeme a modlíme sa inakšie. Požehnaj cirkev na celom svete a požehnaj verné ženy, ktoré zvestujú evanjelium. Veď nás k životu hodnému nášho povolania. Vypočuj našu modlitbu. Ako Ti môžeme vyjadriť vďačnosť, milujúci Bože? Vieme, že všetky dobré veci pochádzajú od Teba. Nevzdialuj sa od nás. Daj nám svoju milosť podľa miery Božieho daru a naplň naše srdcia radosťou. Prinášame Ti tieto modlitby i modlitby srdca, ktoré poznáš iba Ty sám v dôvere, že ich vypočuješ. V mene Boha Stvoriteľa, Syna a Svätého Ducha. Amen. Započúvajme sa do Sáriho príbehu. Volám sa Sára. Niekedy sa cítim ako list na olivovníku. Som spojená s koreňmi a kvitnem vnútri. Narodila som sa a vyrastla v Jeruzaleme ako členka luteránskej cirkvi. Život Palestínčaniek nikdy nebol ľahký a je stále náročný. Som rada, že veci sa menia aj v našej cirkvi, kde som bola ordinovaná ako prvá farárka. Vytrvalosť Palestínčanov, ktorú som videla, ma naplňa obdivom. Príbeh mojej rodiny i mnohých ďalších je spojený s našou palestínskou históriou. Chcem sa s vami podeliť o príbeh, ktorý ukazuje, čo znamená žiť ako Palestínčanka v našej krajine. Moji starí rodičia žili v Džabe. Do roku 1948 boli ich susední kresťania, moslimovia i židia. Keď v roku 1948 vznikol štát Izrael, pre Palestínčanov, ktorí tam žili tie tisíce rokov, to znamenalo katastrofu. Nazývame ju Nakba. Izraelskí vojaci vtrhli do domu mojich starých rodičov a násilí ich vyhnali. Stali sa s tým utečenci a napokon našli útočisko v Jordánsku. O veľa rokov neskôr prišli moji starí rodičia na návštevu do Jeruzalema. Všetci sme sa spolu s nimi vybrali na výlet do Džafy. Veľmi sa tešili, že nám ukážu dom, v ktorom kedysi bývali. Starý otec nám rozprával príbehy zo svojho detstva o tom, ako spolu s otcom sadili stromy. Vlastne len vďaka tomu sme našli ich dom. Všetko sa zmenilo okrem stromov. Žiaľ, ľudia, ktorí v tom čase bývali v našom dome, sa k nám správali nepriateľsky. Bola som ešte malá, no pamätám si, ako na nás kričali. Pritom sme sa ani nedomáhali, aby nás pustili dnu, len sme si dom obzerali zvonku. Starý otec sa im usiloval vysvetliť, že to kedysi bol ich dom. Nechceli však nič počuť a vyháňali nás preč. Starý otec to musel prežívať dvojnásobne ťažko, lebo už po druhý raz ho vyhodili z vlastného domu. Neskôr, keď som navštívila starých rodičov v Jordánsku, mi stará mama ukázala kľúče, ktoré si jej mama vzala, keď museli dom opustiť. Nechala si ich v nádeji, že jedného dňa sa budú môcť do domu vrátiť. Nestalo sa to iba nám. Mnohí ľudia zažili niečo podobné. Po dvoch nakbách v roku 1948 a 1967 a dokonca až do dňa
Stojme pri všetkých ženách, najmä tých, čo prežívajú útlak, násilie a diskrimináciu. A usilujme sa šíriť pokoj. Podporujme pokoj a mier na všetkých úrovniach spoločnosti, vrátane náboženských inštitúcií. Znášajme sa navzájom v láske, až kým na celom svete nezavládne Božia spravodlivosť a pokoj.
vás Pán Boh požehná a ochraňuje. Nech Pán Boh rozjasní nad vami svoju tvár, nech vám je milostivý. Nech Pán Boh obráti k vám svoj obličaj a dá vám svoj časný i večný pokoj. Amen. modliť za ženy